Budova bývalej materskej školy Kyčerka 2 je jedným z typických príkladov, ako dopadne unáhlený a nedomyslený krok s predajom mestského majetku. Keďže investor upustil od svojho pôvodného zámeru, budova začala pomaly chátrať. Súčasné vedenie mesta však ukázalo, že keď sa chce, tak sa dá. Ak pôjde všetko podľa odhadov a plánov, tak ešte pred skončením funkčného obdobia primátora Milana Guru sa do nového bytového domu nasťahujú prví nájomníci. Je pre mňa nepochopiteľné, že bývalý pán primátor nerobil nič s touto materskou školou, ktorá bola odpredaná, že dopustil k takejto devastácii, akú tu teraz vidíme. Stávajú sa bytovky na lúkach. Ja jednoducho som rozhodol o odkúpenie od majiteľa tejto budovy. Mesto už ju má vo svojom vlastníctve a túto jednoducho musíme zabraniť, aby sa nám to schádzali drogisti, bezdomovci, aby dávali zlý príklad našim deťom. Veď sa nachádzame možno 50 metrov od základnej školy Komenského, ktorá jednoducho má veľa žiakov a takýto príklad im dávame. Rozhodol som o odkúpení a chcem urobiť všetko preto, aby tu stáli byty. Byty, ale z takéhoto zdevastovaného priestoru. Toto musíme naprávať, takéto chyby musíme naprávať. Je mi to veľmi ľúto, že ešte niektorí, aj poslanci, ale samozrejme aj bývalé vedenie, sa obúvajú do toho, že ja riešim takéto hnusné budovy v meste Čaca. Je to samozrejme pre mňa aj záťaž, a samozrejme aj pre mesto, ale jednoducho musíme to jednoducho odstrániť. Nemôže v srdci Kyčerky byť takáto budova.